ukazovať. Thank you.
Čekaj. Poď ešte možno 10 metrov. Dobre, narazte si to naraz. A to ide. Dobre, naraz. Stret, stret. Thank you.
Thank you.
Dobrý ťa, Viktore! Obrana hore!
Thank you.
Sosa jeszcze nie pobiegł. To jako stary Nikodem.
Ne. Thank you.
Triesky som robil. Triesky som sypal. Čo sypal to? Triesky som robil. Do krvi, vieš. Chcel som ich preľúť nejakú zlomy, vieš, ako a udrela ma, vieš, po achilovke. To bolo koncom októbra. A odtedy sa to naťahovalo, potom som sme vstúpil, vieš, sa to tam pichlo. No a napuchla a z toho trombóza a tak. A zle sa to hľadne robí. To kopenie takto. To netakticky, netakticky robia. Odchodili to ten zápas, aha. Neukáže sa, neuvoľní sa žiaden. Thank you.
Bratinko, dobrá. Výborná. Thank you.
Thank you.
Mm-hmm.